Tento víkend prechádzame z letného času na štandardný zimný čas. V nedeľu 27. októbra v skorých ranných hodinách o 3. stredoeurópskeho letného času si posunieme hodinky o hodinu späť na 2. stredoeurópskeho času. Zmena času bola pôvodne zavedená na šetrenie energie. Dnes je hlavným dôvodom lepšie využitie denného svetla. Letný čas prvýkrát zaviedlo Švédsko a mnohé krajiny ho nasledovali. V našom regióne dodržiavame letný čas od roku 1979 a od roku 1996 sa zmena uskutočňuje posledný októbrový víkend. Hoci existovali plány na zrušenie zmeny času v roku 2021, tieto diskusie prerušila pandémia a geopolitické problémy. Hlavným argumentom pre zachovanie zmeny času je efektívnejšie využitie denného svetla. Nezabudnite si tento víkend posunúť hodinky späť a doprajte si hodinu odpočinku navyše.